Takže tu vidíme druhého adepta a druhú disciplínu dnešného dňa. Je to kategória individuálna s názvom Let dole hlavou, ktorý pôvod má vo Firakove. Tu vidíme jedného zakladateľov a jeden z legend tohto športu. Je to prieborník a svetoznámy bobár dole hlavou. Aké sú tvoje pocity? Som v pohode, som nabudený, fresh, je to vyhrať. No, dobre. Dobre. A počkajme, sú tu takí fanúšikovia z Firakova. Nájdem Fesit. Poď. Dobre, takže get set. Poďme na to. Časomierou môžeme pripraviť. Ja neviem brziť, ty debil. Choď ty prvý. Ja to musím rozklačiť. Ale dobre. Poďme sa. Nechám ho ísť prvé. No poď, poď. Počkaj. Drako bijec. Poďte, tu je už pripravený. A poďme roztlačiť, poď na to. 3, 1, poď. Poď. A vidíme to. Štart je opäť uliatý, áno. Čakaj, musíme brzo. Čo? Nie, zlé povetrné podmienky. A máme tu prvé problémy. Áno, a je to zlyhanie. Toto je veľké sklamanie. Čas beží. Veľké sklamanie. Čas beží naozaj. Legenda už má svoje roky. Nie je stratené, Adam. Ale všetko je možné. Ale stále je tu veľké odhodlanie. Ale stále to nejako nejde. Sú tu zlé, povedete, a on to sa vám bližšie. Poď, pozbuďte ho. Áno, je to tu. Počkaj ty. Poď. Smrť priamo v prenose. Počkaj. Áno, musíme sa ponáhľať, počkaj. Musíme sa k temu ponáhľať. Kus prvej pomoci. Vidíme, že tam je nejaká zlomenina. Tu vidíme. Poď. Aké sú tvoje pocity? A je to veľké sklamanie. Strší tu arogancia. Dobre.